poskytuje tento projekt aj nejaké služby navyše investorom, ktorí tam budú chcieť investovať svoje peniaze? Je tam možnosť zapojiť sa do rezervačného systému. Bude tam zabezpečená recepcia, ktorá sa bude starať o kompletný chod ako keby celého toho komplexu. Klient má na výber, buď sa zapojí do toho rezervačného systému a bude mať k tomu také komplexnejšie služby, alebo si to bude prenajímať na vlastnú päsť. Ale teda ja si myslím, že určite odporúčam zapojiť sa do toho systému, lebo budete mať zabezpečené upratovanie, odozdávku, preberanie kľúčov od apartmánu, ďalšie veci ohľadom toho. Takže máte prehľad 24-hodinový o obsadenosti apartmánu a samozrejme ako majiteľ je tam flexibilný čas ako keby využitia toho apartmánu. Toto je podľa mňa veľmi zaujímavé, pretože práve tie bojnice zvykli byť také, že tá ponuka tých apartmánov na prenájom bola vždycky, ale bola tak jednoduchšie spracovaná. Boli tie fotky, neboli vždycky až také vymakané služby, okolo toho neboli až také dotiahnuté. Možno aj práve preto to bolo v minulosti tak, že ľudia tam cestovali viacej na jeden, maximálne 2 dní, ale práve tento projekt by do toho mohol vniesť tú profesionalitu, lebo apartmány budú moderné, budú proste dizajnovo veľmi pekné a budú ponúkať tie služby, ktoré takéto mesto s toľkýmito atrakciami by malo mať. To znamená presne recepciu, ktorá vydá kľúče, spracovanie vlastne toho inzerátu na dobrej úrovni, čiže týmto by sme tiež mohli pritiahnuť do tých bojníc ľudí, ktorí tam strávia viacej ako 1-2 dní.